Zdravím vás, priatelia, u môjho ďalšieho videa. Keďže prázdniny nám bežia v plnom prúde a mnohým z nás sa nám blíži čas dovoleniek, tak v dnešnom videu si pozrieme, ako skontrolovať dané vozidlo pred jazdou na dlhšiu trasu, buď na dovolenku, alebo niekam na letisko. Je to úplne jednoduché. V prvom rade si skontrolujeme stav motorového oleja. Pred každou jazdou by to malo byť, alebo pred každou dlhšou jazdou by to malo byť skontrolované. Toto je 17-ročný motor, kde ríska motorového oleja je sem a hodnota motorového oleja by mala byť medzi minimum a maximum, čiže niekde v tejto úrovni. Tu je minimálna úroveň, tu je maximálna úroveň, niekde v strede by to malo byť. OK. Takže vidíme, že je to eventuálne v strede, takže motorového oleja máme dosť. Čiže olej máme v poriadku. Skontrolujeme si prevádzkové kvapaliny. Tuto máme brzdovú kvapalinu. Tiež by mala byť medzi minimum a maximum. Čiže tu máme v poriadku. Tuto máme, vidíme tiež pohľadom ako hladinu chladiacie kvapaliny a hladinu servariadenia. Dokážeme vidieť, že je tam v poriadku, ako nemusíme ani otvárať nádobku. Potom si dolejeme samozrejme do nádobky s ostrekovaciu emúziu. Lejeme vlastne letnú ostrekovaciu emúziu. V podstate dolejeme do nádobky alebo nádržky ostrekovaču. Lejeme ostrekovaciu emúziu až v podstate, kým nebudeme mať dobre obsah emúzie pri horajšku. Ostrekovacia samotná emúzia nie je agresívna, to znamená, keď sa vám troška vyleje na karosériu, nevadí to. Kdežto brzdová kvapalina, tam musíme dávať pozor, pretože tu je žieravina a dokáže nám poškodiť vlak. Teraz sa presunieme k novšiemu vozidlu, trojmesačnému, kde si ukážeme, ako kontrolovať trojmesačné vozidlo pred jazdou. Auto je schopné jazdy, môžeme s ním kľudne vyraziť. Teraz si ukážeme, ako kontrolujeme tieto prevádzkové kvapaliny pred dlhšou jazdou u vozidla nového. Toto je konkrétne vozidlo, ktoré má 3 mesiace a má najazdené 2100 km. Kontrola bude jednoduchá, tým, že motor je nový, ako mierku motorového oleja má sem. Vidíme, že je podstatne dlhšia. Vidíme, že olej je zhruba v tejto úrovni ako u toho predošlého auta, čiže je to viacej menej v poriadku. Zle by bolo, keby nebolo v poriadku nového auta, že hladinu alebo nádržku na ostrekovače máme sem, čiže v podstate budeme doplňovať do nádržky ostrekovačov sem. A
zase ako u predošlého spôsobu. Zvedneme, nalejeme. Tu je to plniace hrdlo podstatne lepšie. A vizuálne si skontrolujeme chladiacu kvapalinu. Vidíme, že je v poriadku. A následne pohľadom brzdová kvapalina tiež je v poriadku. Takže motor je v poriadku, pripravený na jazdu. Pohľadom si skontrolujeme pneumatiky, či sú správne doústené. Tak, teraz nám nič nebráni k tomu, aby sme sa v pokoji a v kľude vybrali na dovolenku a užili si tento prekrásny letný čas. Ďakujeme vám za pozeranie našho videa, priatelia, a prajem vám pekný a požehnaný deň. Dovidenia.